Myjavskí heligonkári. To je hudobná skupina, ktorej vznik sa spája s rokom 1990, kedy sa začala tradícia stretávok heligonkárov na Myjave. V roku 2008 sa pán Samuel Paracka podujal, že dá dokopy hudobných nadšencov heligonkárov a vyšlo to. Vystupujú na rôznych folklórnych festivaloch, na prehliadkach heligonkárov a podobne. Myjavskí heligonkári do svojho repertoáru zaraďujú piesne nielen z Myjavska, ale tiež z iných regiónov Slovenska, Čiech a Moravy. Skúste uhádnuť, či to majú myjavskí heligonkári bližšie z Myjavy do Bratislavy alebo do svojho krajského mesta do Trenčína. Vážení diváci, tak táto otázka je pre nás tu v Novom meste nad Váhom tak ľahká ako všetky naše výplaty. Čo poviete? Prezradíme odpoveď aj Košičanom, Ostravákom, aj tým v Prahe, aj všetkým tým vzdialeným televíznym divákom. No, tak kam to majú bližšie? Do Bratislavy alebo do Trenčína? No tak teda, toto som chcela počuť. Naše krajské mesto predsa musíme vyzdvihnúť do Trenčína. Tam to majú 50 kilometrov a do Bratislavy 100. Nuž a k nám to majú len 24. Nech sa páči, myjavskí heligonkári.